Servus, v ďalšom videu, takže ako vidíš krásne pozitívne, zase plus 0,5%, 0,52, sa 500 je plus len 0,2, Dow Jones 0,4 a Nasdaq je plus 0,2, takže sme na tom my zase najlepšie, čo ma veľmi teší. A čo sa týka našej skupinky, tak je nás stále 531, za 3,64 milióna sme naspäť, takže bomba, budeme musieť zorganizovať to stretnutie budúci rok. Takže krásnych 3,64 milióna. Nové maximum, takže veľká spokojnosť. Čo sa týka vlastne portfólia, tak najviac tam dneska ťahali vlastne STZ, Warner Bros, Stanley Black Decker, Oracle a Merck. A takisto sa nám dostáva vlastne Tesla na nové maximum až na $492, takže vidíš, že krása, všetky tie nákupy sa nám oplatili a hejteri, čo kupoval, hovorili, že to kupujem túto draho, tak vidíš, kde sme teraz. Takže len toľko k tomu. A za mňa veľká spokojnosť. Takže toľko, čo sa týka toho, ešte aby som nezabudol, lebo to väčšina nepozeráte do konca, si myslím, tak všetkým krásne sviatky, krásne Vianoce v stredu, užite si to, oddychujte. A v stredu vám dám do obeda video o tradingu, kde prvý raz sú tam nejaké otvorené aktuálne trady, ktoré sú v mínuse, takže si to pozri, keď ťa to zaujíma. A dám to nejak ráno, aby ste to nepozerali cez šedrý večer, takže dám to ráno možno o 8 alebo o 9, nech sa to vydá to video, aby ste to mohli potom pozrieť, aby vám doma nenadávali, že kúkaš video namiesto toho, aby si sedel a pozeral pelíšky po obede. Takže toľko k tomu, čo sme si povedali, skupinu sme si povedali, dole v popise samozrejme máš link na kopírovanie, ako sa k nám dostať do našej skupinky investovať spolu s nami a takisto tam máš aj link na registráciu na eToro, ak by si nemal, a dávajú tam zadarmo akcie do $500, samozrejme musíš tam nejaké podmienky splniť, aby tých $500 bolo, v každom je nejaká proste suma, tam to nejak odstupňované, že keď vložíš do 1000 eur máš $50 a tak akože, to už potom uvidíš pri registrácii. No, takže poďme na ohlasované dividendy, aby sme teda išli naspäť k veci. Máme tam aj zvýšenie teda dividendy u Hormel Foods, čo ma tak veľmi potešilo, pretože majú dosť problémy, ale hovorím, konečne sa začínajú spamätávať spolu aj s General Millsom, takže dúfam, že máme krásny rast pred sebou. Ohlasovali nám teda zvýšenie o 0,9%, aj keď symbolické ale je a dodáva to stabilitu do spoločnosti na 0,2925, 0,9% zvýšenie. Dividenda je tam nejakých 5,18%, ex-dividend date 12. január, platný je 17. február, takže v februári nám príde vlastne dividenda z Hormelu už zvýšená. Čo sa týka analytikov, tak sa už pôjde hore o 14% na 27,40, hedge fondy redukovali o 612 000 podielov, najväčší držiteľ Bill Farrells redukoval 0,8% na 103,5 milióna, Bill Gates redukoval o 5% na nejakých 51,5 milióna, Ray Dalio prikupoval 405% na 2,06 milióna, takže tam bol veľký nákup od Raya. Ďalšia spoločnosť, ktorá takisto problémová z portfólia je Harley Davidson, ktorý sme nedávno prikupovali, lebo tam bola veľmi dobrá zľava, ako vidíš tu. Sme to prikupovali vlastne za 24,47, takže vidíš, že ešte to ďalej klesalo, ale vôbec to nevadí, keďže my kupujeme dlhodobo na 30 rokov a nie na to, aby sme to kupovali na chvíľu. Takže toľko k tomu Harleyu. Ohlasovali nám teda 18 centov za kus kvartálne, to znamená ročne nejaké 3%, ex-dividend je 9. december, výplatný je 22. december. Čo sa týka analytikov, tak vidíš, že máme vlastne $24 odhadujú, čiže o 14% hore. Hedge fondy redukovali o 906 000 podielov a najväčší držiteľ Donald Smith prikupoval naopak 23,3% až na 189 miliónov. Rehan Jaffer redukoval 28% na 160 miliónov a George Davis redukoval 10% na 13 miliónov. Takže toľko k Harleyu. Ďalšie zvýšenie dividendy je HPčko o 3,7% na 30 centov. Ročne to znamená 4,93%, ex-dividend date 11. december, výplatný je 2. január. Tam takisto vidíš, že bol pekne vyrastený, potom nás zase poklesol. K tomu vlastne máme nákup posledný nakúpený, ale za mňa teda veľká spokojnosť. Takisto vidíš, že tam tie skoky sú, to je normálne, teraz očakávam takisto, že to pôjde pekne smerom hore. Čo sa týka analytikov, tak očakávajú podobne, on nejakých 7% hore, že by malo ísť.
tuto až 9 na 24,82. Hedžové fondy redukovali o 1,8 milióna podielov, najväčší držiteľ John Gunn redukovalo 0,7% na 944 miliónov, Theofanis redukoval 2,74 na 493 miliónov a Jennifer Walls prikupoval 25% na 24,7 milióna. Takže tu máme vlastne dve zvýšenia a ešte máme jedno zvýšenie, takže máme 3 zvýšenia zo 4 vyhlasovaných dividend, čo je úplne super, a je to Nucor, ktorý nám zvýšil dividendu tiež symbolicky, ale o 1,8% na 56 centov. Ročne to znamená 1,4%. Ex-dividend date 31. december, výplatný je 11. február. Tam vidíš, že mám až 1000 eur v ňom. Som 105% v pluse, 538 eur, čiže brutál, plus dividendy, takže oveľa viac. A vidíš, že zase sa dostávame na nové maxima, tu sme nakúpili na spodu za 115 na spodku a vidíš, že sme na 163, takže to bol veľmi dobrý nákup. Čo sa týka analytikov, ešte 7,8% hore, predpovedajú na 176. Hedge fondy prikúpili 1,6 milióna podielov, Warren Buffett redukoval 3% na 867 miliónov, Rick Dillon prikupoval 2,37% na 228 miliónov a brutálna nová pozícia od Davida Geralta za 208 miliónov, úplne nová pozícia, takže brutál. Takže nemôžu byť ani krajšie tie sviatky, keďže portfólio rastie, skupina nám rastie, máme 3 zvýšenia dividend, plná paráda, takže pozri si ešte video v stredu pred Vianocami ránečko na trading, ak som bol na tom a aké sú tie otvorené pozície negatívne a tak ďalej, že to nie je len rúžové a nie je to len o tom, že každý video, čo som dával, že máš viac a viac peňazí. Uvidíš, pozri si to. Takže to je v tomto videu všetko. Borci a dievčatá, prajem vám fakt krásne sviatky, užite si to. Veľmi pekne vám ďakujem všetkým za dôveru a fakt vám prajem úprimne krásne sviatky, aby ste si oddychli s rodinou a valíme ďalej. A ešte aj tento rok, aj budúci rok, aj všetky roky dopredu. Takže ďakujem pekne ešte raz a prajem všetko dobré. Čaute, počujeme sa v stredu ráno s tradingom a v piatok s nejakými zase akciami alebo teda takto update portfólia. Takže krásny večer ešte a pekné sviatky. Čaute.